Tak, zdravím vás všetkých. Dnes máme 15. júna 2020, čiže v našom historickom okienku sa dostávame do 14. storočia ku 15. júnu 1312, čiže dostávame sa ku bitke pri Rosanociach. Dnes by som veľmi rád o tejto bitke porozprával a takisto o udalostiach, ktoré jej predchádzali. Všetko sa to začalo v roku 1301, kedy zomrel Ondrej III, posledný z Arpádovcov, ktorý nezanechal žiadnych mužských potomkov. Čiže rodina Arpádovcov tým pádom vymrela po meči. Na uhorský trón sa začali uchádzať viacerí uchádzači. Jednak to bol syn českého kráľa Václava II, Václav III, v Uhorsku známejší ako Václav Ladislav alebo Ladislav V. Ten sa na uhorský trón uchádzal hlavne z toho dôvodu, že bol snúbencom jedinej Ondrejovej céry Alžbety Arpádovny. Potom sa na uhorský trón uchádzal Otto Bavorský. Jeho matka Alžbeta Uhorská bola dcérou Bela IV. Čiže Otto Bavorský bol vnukom Bela IV. A hoci z matkynej strany, ale stále mu v žilách kolovala arpádovská krv. No a tretím uchádzačom na uhorský trón bol Karol Robert z Anžu. Jeho otec, Karol Martel, ale nebol to ten Karol Martel, ktorý v 8. storočí porazil Arabov pri Tours, bol to Karol Martel z Anžu, mal matku, Máriu Uhorskú, a tá bola dcérou uhorského kráľa Štefana V. Takže Karol Robert z Anžu bol pravnukom Štefana V. Takže takisto sa dá povedať, že bol z časti Arpádovec, alebo že mu v žilách kolovala arpádovská krv. Uhorská šlachta miestami podporovala jedného, druhého, tretieho panovníka. A treba povedať, že sa to striedalo. Z počiatku Václava III., ktorý bol v Uhorsku, ako som hovoril, korunovaný ako Ladislav V., podporoval aj Matúščak Trenčiansky. Ale Václav III., teda v Uhorsku známy ako Ladislav V., sa nestretol veľmi s podporou vysokej šlachty. To treba na začiatok povedať. Pretože hoci ho spočiatku podporovala, Karol Robert z Anžu, teda jeho protivník, mal jednu veľmi veľkú, a čo sa hlavne stredoveku týka, jednu veľmi veľkú výhodu. Podporoval ho pápež. Bonifác VIII, potom neskôr Benedikt XI a takisto Klement V. Všetci pápeži ho podporovali za uhorského kráľa. Pápež vydal bulu, na základe ktorej odmietol uznať Ladislava V. ako legitímneho uhorského panovníka. Pohrozil každému veľmožovi a každému šlachticovi tým, že ak bude Ladislava V. podporovať, prestane ho podporovať on ako pápež. Respektíve môže mu stiahnuť na majetky, môže ho exkomunikovať. A preto začali od Ladislava V. postupne odpadávať jeho prívrženci a podporovatelia. Medzi nimi napríklad aj veľmi silný podporovateľ Matúščak Trenčiansky. Ten v podstate odpadol hneď. Ako hovorím, Ladislav V. ten sa nestretol s pochopením zo strany pápeža, nestretol sa s podporou vysokej šlachty a musel ho zachraňovať priamo jeho otec Václav II., ktorý do uhorského kráľovstva vpadol so svojím vojskom a doslova ho musel vyrvať z rúk uhorských magnátov a veľmožov. Keď ustupovali do Čiech, museli si dávať pozor na vojska Karola Roberta, čiže jeho protikandidáta, Otta Bavorského, jeho protikandidáta a takisto už aj Matúšačaka Trenčianského, ktorý už nebol jeho spojencom. Nie je povedané, že by bol nejako vyslovene na jeho nepriateľom, ale opakujem ešte raz, už ho nepodporoval. Takže napadnúť s vojskom ho v pokoji mohol. Zobral so sebou korunovačné klenoty, ktoré boli teraz v Českom kráľovstve. Uhorsko teda, hoci malo, dá sa povedať, zosadeného kráľa a veľkú šancu stať sa novým kráľom mal Otto Bavorský a Karol Robert z Anžu, nemalo korunovačné klenoty a nemalo korunu. Otto Bavorský sa dohodol s českým kráľom Václavom II., že mu odovzdá korunu. Odovzdal mu, no a Otto Bavorský bol tajne v Uhorsku v roku 1305 korunovaný. Ten sa ale nestretol so žiadnou podporou uhorskej šlachty.
Bohužiaľ. Preto odišiel do Sedmohradska, kde sa stretol s terajším sedmohradským kniežaťom Ladislavom Kánom. Snažil sa vyjednať u neho podmienky podpory a snažil sa zasnúbiť s jeho dcerou. Čo sa ale stalo? Ladislav Kán ho zajal. Zajal ho a zobral mu aj korunovačné klenoty spolu s korunou. Takže Otto Bavorský sa takisto nestal nejakým významným a legitívnym uhorským kráľom. Aj keď musím priznať, v roku 1305 bol korunovaný. Matúša Trenčiansky, ten bol poverený, aby vyjednával s Ladislavom Kánom o navrátení uhorskej koruny do Uhorska práve pre Karola Roberta z Anžu. Na začiatku som hovoril, že Matúša Trenčiansky podporoval Václavovho syna, čiže Václava III. Alebo Ladislava V. Ale prešiel na druhú stranu. Prešiel na stranu Karola Roberta z Anžu. A treba povedať, že Matúša Trenčiansky to nikdy nerobil zadarmo. Viem, že sa Matúša Trenčiansky idealizuje ako taký romantický pán, váhu a tatier, ale podľa môjho osobného názoru a podľa názoru rôznych slovenských, maďarských, českých, rakúskych, európskych historikov to bol, nechcem povedať ako veľmi vulgárne, ale bol to obyčajný stredoveký výpalník a mafia. V prvom rade sledoval svoje ciele. Nechal uplácať nižšiu šlachtu, čo sa týka vyššej šlachty, častokrát ich porazil v boji, po prípade sa im vyhrážal, vypaloval im panstva, vypaloval im hrady. Získal neobmedzenú moc, bol uhorským paladinom. V podstate vlastnil územie veľké asi ako dnešné západné a stredné Slovensko. V čase svojej najväčšej slávy vlastnil okolo 20 šlachtických stolíc, okolo 50 hradov a podhradí. Vojenskú silu mal veľkú, politickú takisto. Neodhľadnúť od toho, že bol pomerne dosť bohatý, a vedel si nakúpiť žoldnierov, či už uhorských, slieských, moravských, českých, z rakúskych, z nemeckých zemí. Takže jeho moc v Uhorsku bola pomerne dosť veľká. On spolu s kesidiocami, ktorí vládli v Uhorsku najmä v Zadunajsku, a potom s omodejovcami, ktorí vládli, dá sa podať, vo východnej časti dnešného Slovenska, patril medzi najmocnejších magnátov a palatínov. Mal vyrokovať, ako som už spomínal, navrátenie tejto koruny od Ladislava Kána. No a pri pridanie ju na stranu Karola Roberta z Anžu. Nestalo sa tak ale. Okolnosti boli trošku iné. Omodejovci, ktorých som spomínal, čiže Omodej Aba, zakladateľ tejto omodejovskej dynastie, sa dostal do konfliktu s mestom Košice, ktoré stálo na strane Karola Roberta z Anžu. V jednej z potýčiek bol Omodej Aba zabitý. No a jeho šiesti synovia takisto na začiatok podporovali Karola Roberta z Anžu a žiadali sa kompenzácií. Žiadali, aby potrestal košických mestských pánov a ich dostal do výhody, aby rozsúdil spravodlivo, teda pre nich spravodlivo v tomto súde. Treba ale povedať, že Matúš v tomto spore takisto stal na strane Omodejovcov, ale snažil sa diplomaticky držať zátiši. Karol Robert z Anžu v tomto spore ale Omodejovcov nepodporil. Podporil práve košických mestských pánov. To Omodejovcov mimoriadne nahnevalo. Dohodli sa na spoločnom postupe s Matúšom Čákom Trenčianským a treba povedať, že ich spoločné územie bolo veľké asi ako dnešné celé Slovensko. Matúša Trenčiansky vlastnil západné a stredné a Omodejovci východné Slovensko. Čiže veľká časť Uhorska, severná časť Uhorska, dnesná časť Slovenska, patrila týmto dvom magnátom. A Karola Roberta z Anžu podporoval aj pápež. No a pápežský veľvyslanec, alebo pápežský legát Gentile de Montefiore, ktorý pôsobil na území severného Uhorska, mal vyjednať podporu Matúša Čáka Trenčianského. Matúša Trenčiansky ale urobil to, že napadol pozemky Gentileho, no a tým pádom sa dostal do pápežskej kliatby, pretože fyzický útok na pápežského legáta sa rovná fyzickému útoku na pápeža. Na fyzický útok na pápeža sa v katolíckej cirkvi trestali iba jedným trestom, a to trestom exkomunikácie. Gentilis ho hneď uviedol do tejto exkomunikácie,
Ale Matúšťak Trenčiansky to neprijal vôbec s pokorou ani s porozumením. Vyhnal všetkých kňazov, ktorí mu neodprisahali vernosť. Odmietol vo svojich stoliciach zverejniť túto exkomunikáciu a začal priamo vystupovať proti Karlovi Robertovi z Anžu. Ako som hovoril, spojil sa s omodejovcami a začali pomaličky obliehať Košice. Karol Robert z Anžu, keď sa dozvedel o tomto spojenectve, tak zautočil na Šarišský hrad. Pôvodne podľa dohody medzi košickými mestskými pánmi a Karolovi Robertovi z Anžu mal rozsúdiť ich prospech. To som už hovoril. Omodejovci mu mali odovzdať hrad v Mukačeve, hrad v Starej Ľubovni, takisto Užhorovskú a Zemplínskú župu. To ale odmietli. Ich spojenec Demeter Balas, niekde spomínaný Demeter Balaš, niekde Balasa, to je podľa toho, z akých prameňov budete čerpať, ak si budete o ňom niečo hľadať, čiže ešte raz Demeter Balas, Balaš, Balaša, bránil veľmi úputne tento šarišský hrad, ktorý Karlovi z Anžu napadol. Ak ste niekedy na Šarišskom hrade boli, alebo trošku o históriu sa zaujímate, tak viete, že nie je vôbec ľahké dobiť tento hrad. Mal dostatočne veľké zásoby vody, zásoby jedla, pomerne dobre pripravenú a vyzbrojenú posádku a treba povedať, že sa účinne bránil. Toto obliehanie trvalo skoro jeden mesiac. No a Matúšťak Trenčiansky Demeterovi na obranu poslal, alebo na pomoc poslal 1700 ozbrojencov, ktorých viedol veliteľ jeho vojsk Aba Pekný, niekde nazývaný aj Aba Veľký. A keď sa Karol Robert dozvedel o tom, že sa blíži vojsko Matúša Čaka Trenčianského, tak sa stiahol do Levoče, aby sa nedostal do kliešti. Teda aby sa nedostal do medzi útok Matúša Čaka Trenčianského a prípadným výpadom zo strany Demetera. Stiahol sa dole v oče a tam narazil na pomerne veľmi veľkú podporu zo strany spiských Sasov, čiže levockých spiských Nemcov. Tam doplnil svoje bojové oddiely o kopijníkov a lukostrelcov týchto spiských Sasov, no a začal postupovať smerom na Košice, ktoré chcel brániť pred obliehaním omodejovcov. Omodejovci, keď sa dozvedeli, že sa ku ním blíži kráľovské vojsko, vyrazili mu po prítorise napred. Zaujali, treba povedať, že zaujali podstatne lepšie pozície na kopcoch. Na Karol Robert z Anžu musel bojovať v spodnej časti. Treba povedať, že jeho vojsko nebolo nejako jednoliaté. Boli tam jeho šlachtici, potom šlachtici, ktorí boli verní Košičanom, Košická mestská šlachta, spisky Sasi, potom rôzne nižšie a vyššie šlachtické rody, ktoré sa chceli pomstiť omodejovcom za dlhé roky rabovania, takisto šlachtické rody, ktoré sa chceli pomstiť Matúšovi Čákovi Trenčianskému. A treba povedať, že na strane Karola Roberta bojoval aj oddiel Johanitov. Ako som hovoril, Karol Robert z Anžu bol podporovaný priamo pápežom. No a ten nakázal Johanitom a bojovali pod jeho zástavou. Veľmi veľa historikov sa domnieva, že tí Johaniti, ktorí bojovali na strane Karola Roberta z Anžu, vlastne ani neboli Johaniti, ale boli to konvertovaní templári. Ako všetci veľmi dobre vieme, v roku 1307 bol Klementom V. vydaný zatýkač na rad templárov a templársky rad bol zrušený, konkrétne 13. októbra 1307. A tí templári, ktorí nechceli zahynúť alebo byť upálení na hranici, tak hľadali útočisko v iných konkurenčných rádoch. Takže je dosť možné, že Johaniti, ktorí bojovali na Karolovej strane, boli konvertovaní templári. Niektorí historici tvrdia, že áno, niektorí nie. Je to len taká kuriozitka. Oficiálne to boli Johaniti. Vojska omodejovcov zase z veľkej časti boli zložené takisto z ich vernej šlachty a takisto zo žoldnierov, ktorých si oni a Matúšťak Trenčiansky veľmi jednoducho mohli najať. A táto bitka
začala, dá sa povedať, dosť prudko. Omodejovci a Demeter udreli priamo na stred formácie Karolovho vojska. Tým samozrejme oslabili krídla, ale snažili sa buď kráľa zajať, alebo ho zabiť. Už v prvej fáze bitky padol jeho zástavník. Padla kráľovská korúva. Zástavník sa volal Gurke. Zdalo sa, že kráľ už v prvej fáze bitky zahynie. Po prípade bude zajatý. To sa ale nepodarilo. Ja len prečítam úryvok za knihy Vojtech Dango Bitky a bojiska, kde Vojtech Dango píše toto, čo sa týka hlavne začiatku bitky. Franko Zasinek, starší slovenský historik, ovplyvnený romantizujúcimi predstavami štúrovcov, opisuje nástup omodejovcov. No bol to z vršku od Vajkoviec úžasne pekný pohľad na tie nesčíselné vojenské čaty. Výšto zbraní a brnení jasali sa ranie lúče slnka. Zďaleka vyzerali tie v úzkej doline z oboch strán torisy na juh sa posúvajúce voje ako dajaké predpotopné obrovské plazy. Ako mihotaví, ligotavými šupinami pokrytí hadi, ktorí zakrádajú sa jeden na druhého, aby sprobovali svoje sily, ktorého prevládze znivočí. Naďalej potom píše Jonáš Záborský, takisto keď opisuje bitku pri Rosanovciach. Desný pohľad. Vrazili do seba ako protiletné dve výchrice. Všade štrngot šablí, praskot kopí, hvist letiacich smrtonosných šípov. Krik, vresk ľudí a erčanie koní, dunenie pod budzogánmi štítov. Zem sa trasie, ako by sa chcela preboriť pod hrôzami zápasu. Skutočne treba povedať, že prvá fáza bitky bola naozaj brutálna, krvavá, vražedná. Zdalo sa, že vojsko Karla Roberta z Anžu prehrá. Ale ako som spomínal, krídla omodejovsko-čakovskej koalície boli oslabené. A to využil práve rád Johanitov. Udrel na jedno z týchto krídel, ukázal svoju elitu v boji a doslova ich zmietol. Potom z druhej strany pomohli Karlovi Abertovi z Anžu verní Košičania a takisto oddiel spiských Sasov. No a katastrofa pre omodejovsko-čakovské vojsko bola završená. Teda Karol Robert z Anžu nie len, že bitku vyhral, ale v nej aj prežil, čo na začiatku vôbec tak nevyzeralo a v poslednej fáze bitky bojoval už pod zastavou Johanitov. Treba povedať, že v tejto bitke utrpel podstatne ťažšie straty. Ťažšie straty ako omodejovsko-čakovské vojsko. Ale na druhej strane, na strane omodejovcov, padli skoro všetci velitelia. Padli dvaja z omodejových synov, Mikuláš a Dávid, padol Aba Pekný, ktorý viedol čakovské vojska, padol Demeter Balaša. No a tam, kde vojsko nemá svojich komandantov, teda svojich veliteľov, prichádza zmetok. Bitka bola definitívne pre omodejovcov stratená. Karol Robert z Anžu si touto bitkou upevnil svoje postavenie v Uhorsku a takisto svoj veľmi veľký rešpekt. Treba ale povedať, že Matúša Čaka Trnčianského sa až do smrti Matúša, ktorá bola myslím v roku 1321, ani nedotkol. Matúš si viac menej ponechal všetky svoje statky, panstva, hrady a postavenie. A Karol Robert z Anžu, opakujem ešte raz, si upevnil postavenie, ale na Matúša Čaka Trenčianského si netrúfol. Omodejovci tí boli rozprášení, tí boli porazení, museli platiť penále a reparácie, ale Matúš Čak Trenčiansky vyšiel víťazne. Treba povedať, že bol dobrým diplomatom, špičkovým vojakom a veliteľom, ale jeho povaha bola násilnická, drancovateľská a s miestami, povedal by som, že až teroristická. No a takto vlastne končí naše rozprávanie o tejto bitke pri Rosanovciach, ktorú si pripomínam práve dnes, teda 15. júna 2020, keďže sa bitka konala 15. júna 1312. A tí, ktorí ma poznáte,
tak veľmi dobre viete, o aký rád sa zaujímam. A tí, ktorí trošilinku sledujete históriu, viete veľmi dobre, čo sa stalo 15. júla na začiatku 15. storočia. A práve takto o mesiac, 15. júla, si pri vás pripravujem ešte jednu špecialitku. Takže zatiaľ sa majte pekne. Čaute.